Vítaj na mojom Mystery Channel. V poslednej dobe máme celkom veľa nových informácií o treťom medzihviezdnom objekte, ktorý práve brázdi našu slnečnú sústavu. Poďme sa na neho trochu pozrieť. Predstav si objekt, ktorý je starší než naša slnečná sústava. Tichý kus ľadu a prachu, ktorý miliardy rokov plával medzihviezdnym priestorom. Až kým v roku 2025 nezaklopal na naše dvere. Volá sa 3i Atlas. Je to tretí potvrdený medzihviezdny návštevník, ktorý preletel našou sústavou. Dnes naň NASA zverejňuje nové, najostrejšie fotky v histórii. A zatiaľ čo oficiálne agentúry hovoria, je to prírodná kométa, niektorí vedci šepkajú, možno sa pozeráme na mimozemskú technológiu. Poďme si v tom urobiť poriadok. Najprv oficiálne fakty a dáta. Na konci sa pozrieme na tie najodvážnejšie hypotézy. A ty si sám rozhodneš, čomu veríš. Čo je vlastne 3i Atlas? 3i Atlas bol objavený 1. júla roku 2025 systémom Atlas v Čile. O pár dní neskôr bolo jasné, že jeho dráha je hyperbolická. Čo v preklade znamená, že nepatrí v slnečnej sústave, len ňou prelietava a už sa nikdy nevráti. Oficiálne označenie je 3i lomka ATLAS, trojka preto, že ide o tretí medzihviezdny objekt. Po prvom Oumuamua a druhom Borisov. Medzinárodná astronomická únia ho zároveň vedie aj ako kométu. C-lomka 2025 N1 Atlas. Astronómovia už dnes vedia, že jeho dráha je silno naklonená a retrográdna, rýchlosť je taká, že Slnko ho nedokáže gravitačne udržať. A k Zemi sa nepriblíži viac než približne 1,8 astronomickej jednotky, teda približne 270 miliónov kilometrov. Žiadna zrážka so Zemou, žiadny koniec sveta. 3i Atlas nás míňa v bezpečnej vzdialenosti. Ale to, odkiaľ priletel a aký vlastne je pre vedu zlatá baňa. No, cesta cez slnečnú sústavu. Pozrime sa na jeho trasu. Najprv zamieril z hlbokého priestoru k Slnku, pričom jeho dráha je zvláštne zarovnaná takmer do rovnakej roviny, v akej obiehajú planéty. 3. októbra roku 2025 preletel 3i Atlas okolo Marsu vo vzdialenosti zhruba 0,19 astronomických jednotiek. To je asi 29 miliónov kilometrov. Pri tejto príležitosti ho fotili sondy na obežnej dráhe Marsu, vrátane vysokorozlišovacej kamery HiRISE na sonde Mars Reconnaissance Orbiter. Práve z týchto dát NASA teraz uvoľňuje nové, šialené ostré zábery. 29. októbra roku 2025 sa 3i Atlas dostal najbližšie k Slnku na približne 1,36 astronomických jednotiek, teda niekde medzi Zemou a Marsom. Potom presvišťal cez dolnú časť sústavy, preletel relatívne blízko popri Venuši, a teraz sa pomaly vzdialuje smerom k Jupiteru, ktorému sa najviac priblíži na jar 2026. Európska vesmírna agentúra ESA využila unikátnu šancu. Kombinovala pozorovania zo Zeme a z ich sondy ExoMars Trace Gas Orbiter na orbite Marsu. Výsledok? Dráhu 3i Atlasu spresnili približne 10-násobne presnejšie, než keby sme ho sledovali len zo Zeme. To všetko sa deje práve teraz, počas toho, ako pozeráš toto video. Čo hovoria dáta o jeho tele a zložení? Dobre, dráhu máme, ale čo samotný objekt? Hubbleov vesmírny teleskop urobil v júli roku 2025 zábery, na ktorých je vidieť typickú kometárnu komu, taký slzovitý oblak prachu a plynu okolo tvrdého jadra. Hviezdy v pozadí sú na tých fotkách rozmazané do čiar, pretože Hubble sledoval pohybujúcu sa kométu. Z týchto pozorovaní NASA odhadla, že jadro 3i Atlasu má priemer niekde
medzi zhruba tretinou kilometra a niečo vyše 5 kilometrami. Čiže žiadna planéta, žiadny hviezdny krížnik, skôr stredne veľká kométa. Potom prišli na rad veľké observatóriá, vesmírny teleskop James Webb, misia SPHEREX a pozemský Very Large Telescope vo Štlu v Čile. Spektrá z týchto prístrojov ukázali niečo, čo vedcov okamžite prebralo. Tri-Eye Atlas je extrémne bohatý na oxid uhličitý, teda CO2. Voda, oxid uholnatý a ďalšie plyny sú tam, ale skôr ako prímes, nie ako hlavný motor. Preložené, kde typická kométa zo slnečnej sústavy dýcha hlavne vodnú paru, Tri-Eye Atlas je kométárne povedané CO2 monštrum. Aby to dávalo zmysel aj lajkovi, pozrime sa na tie najčastejšie značky, ktoré pri tejto kométe v spektre vidíme. Keď astronómovia hovoria o molekule CN, myslia tým maličký útržok molekuly z jedného atómu uhlíka a jedného atómu dusíka. Je to tzv. Radikál, veľmi reaktívny kúsok plynu, ktorý vzniká, keď ultrafialové svetlo rozbije zložitejšie organické látky. V spektre komét dáva CN typickú modrozelenú žiaru. Značka C2 znamená, že ide o molekulu z dvoch uhlíkov. Dva atómy uhlíka pospájané dokopy. C3 je podobný prípad len z troch uhlíkov. Tieto maličké uhlíkové molekuly tiež svetelkujú pri určitých vlnových dĺžkach. A práve podľa nich vieme, aký materiál z kométy uniká. V kome Tri-Eye Atlasu teda zároveň pozorujeme molekuly CN, C2 a C3 a dokonca aj atomový nikel. V koncentráciách, ktoré sú porovnateľné s niektorými našimi kométami. A teraz India. Tým ISRO a PRL na observatóriu Mount Abu spravil vlastné snímky a spektrá. Výsledok? Vidieť takmer kruhovú, jasnú komu a v spektre silné pásma CN, C2, C3. Teda tie isté typy uhlíkových a dusíkových plynov, o ktorých sme práve hovorili. Indickí vedci to povedali úplne na rovinu. Tri-Eye Atlas sa z hľadiska spektier správa ako kométa, ktorá k nám len jednoducho priletela z iného hviezdneho systému. To je dôležité. Oficiálne agentúry NASA, ESA, ISRO hovoria: je to prírodná kométa, nezvyčajná alkométa. Rádiový signál, ktorý zabil mimozemskú senzáciu. Potom prišiel moment, ktorý médiá okamžite prekrútili na titulky o signály z UFO. V Južnej Afrike sa do hry zapojil radioteleskop MERKAT. Je to sústava niekoľkých desiatok antén, ktorá dokáže loviť extrémne slabé signály z vesmíru. Astronómovia nasmerovali MERKAT na Tri-Eye Atlas. A naozaj zachytili rádiové vlny prichádzajúce z jeho smeru. To znie ako začiatok sci-fi. Však? Lenže, keď tieto dáta rozobrali, ukázalo sa, že ide o spektrálny podpis hydroxylu. OH. To je fragment molekuly vody, ktorý vzniká, keď ultrafialové svetlo zo Slnka rozbije vodnú paru v kome. Takže žiadne hello z UFO. Naopak, je to ďalší dôkaz, že Tri-Eye Atlas je kométa, ktorá vypúšťa vodu a iné plyny a slnečné žiarenie z toho robí normálne chemické rádiové odtlačky. Viaceré články o tom písali doslova v tom zmysle, že rádiový signál z Tri-Eye Atlasu potvrdzuje, že ide o prírodnú kométu, nie o mimozemskú loď. Takto dnes znie mainstreamový vedecký konsenzus. Prečo je Tri-Eye Atlas aj tak divný? Teraz prichádza časť, ktorá živí konšpiračné fóra, ale zároveň úplne legitímne zaujíma aj serióznych vedcov. Aj keď všetky merania zatiaľ sedia na kométu Tri-Eye Atlas má zoznam zvláštností, ktoré sa ťažko ignorujú. Jeho dráha je retrográdna, ale takmer zarovnaná s ekliptikou, rovinou, v ktorej obiehajú planéty.
Pri prelete pri Slnku ukázal antitail, chvost, ktorý v projekcii smeruje k Slnku, plus silné jety plynov. Zjasňoval sa nezvyčajne rýchlo a mal pri periheliu. Nezvyčajne modrý spektrálny podpis. Je extrémne bohatý na oxid uhličitý a v niektorých dátach vykazuje zvláštne pomery niklu, vody a ďalších prvkov. No, všetky tieto body sa dajú interpretovať aj čisto prírodne, ako dôsledok exotickej chémie iného prostredia, v ktorom vznikol, a našich ešte neúplných modelov komét. Ale pre niektorých vedcov je to súhrn varovných vlajočiek, ktorý si pýta odvážnejšie otázky. Avi Loeb a hypotézy o mimozemskej technológii. Tu sa dostávame k menu, ktoré v médiách vidíš pri každej záhade v kozme. Avi Loeb. Loeb je harvardský astrofyzik, ktorý už pri prvom medzihviezdnom objekte Oumuamua tvrdil, že môže ísť o umelý objekt. Pri 3 aj Atlase ide ešte ďalej. Vo svojich článkoch a rozhovoroch hovorí napríklad, že zarovnanie dráhy 3 aj Atlasu s rovinou planét pripomína zámernú trasu prieskumnej sondy, že kombinácia jeho rýchlosti, možnej veľkosti a zloženia je štatisticky veľmi nepravdepodobná. A dokonca špekuluje, že či tento objekt nemôže súvisieť s legendárnym rádiovým wow signálom zo 70. rokov, pretože prichádza z podobného smeru na oblohe. V novších textoch ide ešte ďalej, rozoberá možnosť, že 3 aj Atlas by mohol byť medzihviezdny ľadovec neznámeho typu, alebo dokonca technologický objekt s pohonom, ktorý využíva blízke prelety okolo planét a Slnka, ako gravitačné a energetické manévre. Zároveň však platí pár dôležitých vecí. Loebové texty sú hypotézy, nie dôkazy. Oficiálne dáta NASA, ESA, ISRO a ďalších tímov všetko konzistentne interpretujú ako prírodnú kométu. Rádiové merania MERCAT nenašli žiadny úzky technický signál, ktorý by pripomínal vysielač. Takže dnes máme dve roviny príbehu. Oficiálna veda hovorí 3 aj Atlas je extrémna, oxidom uhličitým bohato zásobená medzihviezdna kométa. Je divná, ale stále prirodzená. Hypotézy typu Avi Loeb hovoria, čo ak nie je. Čo ak sú tieto anomálie stopou mimozemskej technológie. A medzi týmito dvoma svetmi sedíme my. A pozeráme sa na rovnaké fotky, grafy a krivky. No, prečo na 3 aj Atlas nikdy nezabudneme? Bez ohľadu na to, ktorému táboru veríš, jedno je isté. 3 aj Atlas je prelomový. Je starší než naša slnečná sústava, nesie v sebe chemický podpis cudzieho planetárneho systému. Ukazuje, že medzihviezdny priestor nie je prázdny a núti nás priznať si, že ešte stále nechápeme všetko, čo sa deje aj v našom vlastnom kozmickom susedstve. Možno je 3 aj Atlas len divná kométa z ďalekej hviezdy. Možno je to len kúsok ľadu, ktorý si nesie príbeh o tom, ako inde vznikali planéty, oceány a možno celkom iné formy života. A možno je to niečo, čo by nás ani nenapadlo. To, či o pár rokov v učebniciach fyziky bude stáť medzihviezdna kométa 3 aj Atlas. Alebo prvý potvrdený mimozemský artefakt. Závisí od dát, nie od prianí. Záver, výzva pre vás divákov. Ak ťa 3 aj Atlas fascinuje rovnako ako mňa, napíš mi dolu do komentára. Čo si myslíš ty? Je to podľa teba len extrémna kométa? Alebo má niečo spoločné s mimozemskou technológiou? Na tomto kanáli sa pozeráme na vesmír bez cenzúry, ale s rešpektom k dátam. Ak nechceš prísť o ďalšie záhady z hlbín kozmu, daj odber, podpor video lajkom a pošli ho niekomu, kto si myslí, že všetko už bolo vysvetlené. Možno sa raz obzrieme späť a povieme si, tu to celé začalo. Pri komete, ktorá k nám priletela z cudzích hviezd.